Šašo, čo to máš? Dorotka, prišla ti pošta. Mne? Aha. No fíha. Naozaj mne prišla pošta. A to nás ujo poštár našiel až vo Fidorkovej. Pomôž mi to, Šašo. Našiel. Ja neviem, ako sa to... No, počkaj. Musíme opatrne. Tam niečo bude. Určite to budú buchty pre Janka. Mňam, buchty. Máš rád buchty? Ja milujem buchty. Počkaj. A to nie sú buchty, Šašo. Čo to je? Pozri sa. Veď to sú obrázky. Obrázky. A odkiaľže to prišlo? Od detí z materskej škôlky v skalitom ústredí. Pozri sa. Pozri sa, ja ti to budem takto ukázať. To som asi ja a to je môj kufr. Jej, to je pekné. Aj toto som ja. Všade som ja. Pozri, aké mám dlhé vlasy. Ale aký máš dobrý kufrík. Pozri sa, to je krásne. Pozri sa. Toto bude Šašo, to bude Lulu a toto je Dorotka. Jej. Aj tuto, aha. No to bolo krásne. Milé deti, my sa vám chceme veľmi pekne poďakovať, že ste si na nás takto spomenuli. A tešíme sa medzi vás na budúce. Pozri sa. No to je nádhera. Ďakujeme a posielame vám z Fidorkova veľa slniečkových pozdravov a jednu veľkú pusinku. Šašo. Ahoj.